Báseň Smútok od Sama Chalúbku po prvýkrát vyšla v novom a starom vlastníckom kalendári na rok 1834. Vydával ho Gašpar Feherpatáky, Bielopotocký, takže po maďarčení slova. Pôvodný titul básne bol Nážek slovenský. Almanachu Plody z roku 1836 vyšla aj po česky pod názvom Smutek. Ján Kolár ju pre jej obľúbenosť, jednoduchosť a ľudový jazyk uverejnil aj vo svojich národných spievankách. Samo Chalúbka, Smútok. Na Tatrou sa nebo kalí, kalí mraky hromovým, mútny sa váh i hron valí, krajmi žialom uvedlými. Váh i hron Slovensko rosí, Slováci doň slzy ronia. Matka Tatra smútok nosí, jej deťom do hrobu zvonia. Hrob ten pre nás rada čierna do zeme vykopala, ktorej krv slovenská verná neraz v obed sa už liala. Nesmú, Tatro, milá mati, zlož zo seba šat ten tmavý. Hoj, Boh zradu tu prevráti, zradcom na ich podlé hlavy. A ty náš kraj zas osvieži a vykvitne kvetom novým. Jasný váh i hron pobeží s pevným polom slovenovým. Za mňa všetko. Sloven z Bratislavy.